Detox na Európe 2. Ty tu čo robíš? Akože panelák je vedľa, si si nevšimla? Prepáčte, môžete mi doniesť kávu? A minerálka by ti nestačila moja? To nemôžem bež na hlas, bohužiaľ. Vítam sa, tak čo ja teda tu robíš? Idem. Čo robíš? Pracujem tu. Ona je už off. Ja tu sem zostanem. Môžem. Čaute, volám sa Mirka Partlová a som tu s týmito dvomi blázmi. Asi takto. A máme sa radi. Inak sú v pohode.